Dobrý deň, milí spoluobčania Makova. Ako zamestnanec obce Makov by som vám chcel s dievčatami zo základnej školy v Makove ukázať, ako správne separovať odpad, čím chceme docieliť to, aby bolo vytvorené malé množstvo komunálneho odpadu. Ako prvou nádobou by sme začali nádobou plastov, kde vám ukážeme, čo do nádoby patrí a čo do nádoby nepatrí. Čo by som ešte v krátkosti na začiatok povedal, čo mnohí ľudia nevedia, takéto plasty, to sú tvrdené plasty, nepatria do zberných nádob, ale patria na zberný dvor. Do žltého kontajnera vhadzujeme stlačené plastové obaly z kozmetiky a čistiacich prostriedkov, potravín, mliečnych výrobkov, konzervy a podobne. Naopak, nevhadzujeme hrubo znečistené plastové obaly, linoleum, gumu, molitán, obaly z nebezpečných látok, farby, laky, oleje a riedidlá. Do nádoby označenej nálepkou papier vhadzujeme zošľapnuté kartóny a krabice, papierové obaly, noviny, časopisy, reklamné letáky, kancelársky papier a podobne. Naopak, nepatrí sem mokrý, mastný alebo znečistený papier, asfaltový, voskový a dechtový papier, hygienické potreby, obaly z kníh. Do nádoby označenej nálepkou sklo vhadzujeme nevratné obaly zo skla z alkoholických a nealkoholických nápojov, sklenené črepy, poháre, väčšie množstvo patrí na zberný dvor. A naopak nevhadzujeme plexisklo, porcelán, žiarovky, autosklá, zrkadlá a keramiky. Ešte by som vám chcel ukázať ohľadom tejto kopy, ako to správne roztriediť. A chcel by som apelovať na občanov, aby sme sa vyvarovali takýmto uloženým odpadom pri nádobách, aby to zver nerozťahovala a takto potom rozfúkava aj vietor do celej prírody. Tak poďme bližšie k tomu odpadu. Máme tu záhradnú hadicu, ktorú si asi mysleli, že patrí do plastov, len bohužiaľ to do plastov nepatrí. Patrí to taktiež na zberný dvor. Dáme si to bokom. Máme tu vrecia s plastami. Keďže nevidíme donútra, treba aspoň tak hmatateľne pozrieť, čo tam je, ale sú tam plasty, tak to vhodíme do správneho kontajnera, ktorý je označený nálepkou plasty, kovové obaly a nápojové kartóny. A samozrejme v rámci plastov zbierame aj obalový polystyrén zo spotrebičov, nie stavebný polystyrén. Nachádzame sa na zbernom dvore v časti Trojačka. Môžete sem voziť objemný odpad, elektroodpad, drobný stavebný odpad, odpadové farby, laky a rozpúšťadlá, tvrdé plasty. Na zbernom dvore sa nemôže preberať takýto odpad: azbest, asfalt, asfaltové nátery a lepenka.